Neviem, budem natáčať aj zbie prozen a jo. Zatiaľ natáčam iba majstrovstva a Dynasty Mode. A budem aj zbie pro. To som ja, Tomáš Krč. Toto video je len také informačné, keďže sa mi nepodaril vyriešiť problém so Simskom. Tak, a teraz môj gól. Keďže sa mi nepodarilo vyriešiť problém so Simskom, tak na miesto Simska bude bývať Eurotrack 2. Keďže som už dosť dlho Eurotrack nenatáčal, tak ho začnem, miesto Simska.